Dneska vás vítam pri ďalšom videu s mojím kamarátom. Čaute. Dneska si zahráme Rivals. Dneska si zahráme, uvidíme, s akými zbraniami vám ukážeme, jak si začiatočníci. Takže to bude asi paráda, Tomáš, nie? Bude to super hra. No, takže ja už som sa na tú hru napojil a môžeme začať, ne? Takže, hraje s nami aj tvoj brat. Ale s bratom teraz hrať nepôjdeme. Ideme jedno do jedno. Dneska si zahráme aj s mojím bratom a s mojím kamarátom. Ideme 1v1 dozadu úplne, na ľavej strane. Paráda, toto si užijeme. Ja si ten meso, si núba, si všetky veci. Zvedavý som. To bude paráda. Chlapci, akú dáme mapu? Ja by som dal crossroad. Odporúčam na túto mapu snajperku, nožiky a také, aké mám zbranie, to vám odporúčam na túto mapu. Môj brat a môj kamarát majú slabšie veci. Môj brat nad týmto, čo má, čo hraje, má trocha slabšie veci než ja. V tejto hre ja už som druhú hru tiež hrajem. Som tú hru začal hrať kvôli tomu, bo môj brat začal. Zabijeme teraz mojho kamaráta. Áno. Takto sa to robí. Takto sa získavajú výhry. Musíte vedieť, jak to hrať. Takedy, ak ste veľmi slabí, ak máte slabý rangek, level 1, vždycky choďte s väčším číslom. Ja odporúčam to každému s mojím kamarátom Tomášom a je to hrozne dobrá hra, len sa musíte veľmi snažiť. Rýchlo dávam killy. Cez hlavy, cez steny. Au. Samé hlavy dávam. Jak dáte so snajperkou 150 do hlavy. A keď dáte do tela, dostanete 50 damage. Dáte svojmu protihráčovi. Musíte sa dobre sústrediť. To sú hlavy. Musíte to pekne vyčilovať, aby to vyčili. Jak ja. Som 150 do hlavy. Takto sa to robí.
toto je hore, pretože potom nemôžem ani hrať. Počúvajte diváci, môj brat má telefón, aj teraz ide hrať na telefóne, na tablete. Telefón nechal tak a ide radšej na tablete, má tam oveľa lepšie zbranie. Viac zbraní než ja, oveľa všetkého. Môj kamarát Peter je slabý. No, veľmi slabý. A kamarát Tomáš je zase veľmi silný, pretože ja mám len základné zbranie a ja som si kúpila asi pred 2 mesiacmi. Kde si? Nepresí ma. Ani jeden hit. Ja už ani neviem, kde sa strieľa. Si zapne automatické strieľanie. Počúvajte diváci, stále si zapnite automatické strieľanie. Oplatí sa vám to lepšie, že by ste mali normálne strieľať, obyčajne. A kamarát Tomáš vyhral. Toto je Zahráme si ešte jedno kolo, 1v1. Alebo počkáme ešte na môjho brata, lebo išiel na vecko, chvíľu je tu. Počkáme na kamaráta a na brata. Za ten čas vám vysvetlím, aké zbranie sú, jak máte začiatočnícke. Ruky dávajú double jump, luk dáva double jump, aj nožiky dávajú double jump. Môj kamarát pôjde hrať na môjom bratovi na tablete, môj brat asi nepôjde hrať. S mojím kamarátom 1v1. Tu poď. 1v1. Som zvedavý, kto vyhrá. Construction je najlepšia mapa vo všetkých. Splash je na snajperku. Plameňomet je dobrý na blízko. Revolver na diaľku. Seeden je ochranu a toto je narúcanie. Zvedavý, kto vyhrá. Tak toto ti nedajú. Môj kamarát hovorí, že mi nedaruje, no som zvedavý. Joj. Takto sa to robí. Takhle me rozbil. Čože? Jak je to možné? A najlepšie. Snajperka nie je stále dobrá. Na blízko. Na žériav sa dostanete, ak sa šmyknete dopredu a dáte dvakrát kliknete. A keď máte, rýchlo sa dostanete hore. Potom berte snajperku, príďte a snajpíte z pravej alebo z ľavej. Auč. Takto sa to robí. Môj kamaráta roztieskam a on dá kedy mňa, bo hraje na svojím druhom. Čo si mi povedal?
to robí. A ideme hore na žeriav. Môj kamarát to počul, ale nezabijeme. Ahoj. Dobrý. Netrafil ma. Môj kamarát nevie až tak dobre hrať, ako povedal. Au. Čože? Oj, zhora. To sa nedá tak. Mám taktiku, to máš. Peter, nemáš. Mám. Nestále. Takto sa to robí, nie? Nevyšlo to. Berem katanu. Toto tu nevyjde ani trocha. To s katanou pôjdeš. Musím si vybrať inú zbraň. Kto vyhraje? Samozrejme, že môj kamarát to Tomáš! Čaute kamaráti, lúčime sa, budeme v ďalšom videu.